Dávid Okoličány, prezývaný ako oko, v slove oko sú tri písmená. Trojúholník má tri strany. Náhoda. Ja myslím, že nie. Dobre, pokračujme ďalej. Dávid Okoličány má kamarátov z Bučian. Bučany. Papo a Brčo. V slove papo sú štyri písmená a v slove Brčo sú štyri písmená. 4 deleno 4 je 1. 1 je oko v trojúholníku. Čo to znamená? Dávid okoličálny je iluminát.